A máme tu Idu Pedersenovú z produktového tímu. Ida, chceš pozdraviť všetkých? Zdravím vás, som rada, že som tu s vami. Je v Norsku úžasne, mrzne, minus 15 stupňov je u nás a je tu všade pol metra snehu. A mali sme byť v Norsku a mali sme tu mať celý produktový tím, ale snehová búrka zabránila tomu, že sa tam všetci vedeli vlastne pricestovať, dostať sa sem. Takže dnes je veľmi dôležité, aby sme naštartovali rok. Všetci vieme, že ľudia po celom svete vítajú nový rok ako novú príležitosť a často sa hovorí, že nový rok prináša nové ja, nový rok, nové ja, naše nové ja. A okolo tohto sa všetko odvíja. A nemusíme čakať, každý deň je príležitosť na to, aby sme začali niečo nové, čo prospeje nášmu zdraviu. Je to obrovská príležitosť. Vôbec nie som cynický, je to úžasné, keď si dávate predsavzatia ale je s tým takýto problém, že štatisticky, keď začneme nový režim v tomto čase roka, tak s najväčšou pravdepodobnosťou to zlyhá a nevydržíme v týchto predsavzatiach. Veľmi veľa ľudí s tým začína. A ľudia na severnej pologuli majú zimu, sneží, prší. Ale veľká väčšina ľudí, ktorí začnú nový režim pre zdravie v januári, zlyhávajú a prestanú maximálne do 2. februárového týždňa. A ten zvyšok do marca skončí s týmito predsavzatiami. A práve preto som tu dnes ja aj s Idou, aby sme vám pomohli, aby sme vám to pripomenuli a budeme sa rozprávať poprvýkrát profesionálne o zmene životného štýlu, o osvojení si lepšieho prístupu k stravovaniu, cvičeniu a ako to dokážeme nielen krátkodobo, pre krátkodobé výsledky, ale aj pre naše dosiahnutie dlhodobého zdravia. A preto sme tu. A po druhé, keďže máme v tíme ďalších expertov, ktorí sa týmito vecami zaoberajú a sú na to odborníčky. A po tretie, preto, čo je veľmi dôležité, ako my v Zinzine robíme, že umožňujeme ľuďom, aby boli úspešnejší, čo sa týka vďaka svojmu stravovaniu, doplňaniu živín do stravy. A naše produkty skvele zapadajú práve do tejto kategórie. Prišli sme o týchto veciach teda diskutovať, ale ešte predtým zvyčajne ja pripravujem veľa slajdov. To zvyčajne robím. Teda dávam pár len slajdov dokopy zvyčajne. S takými nejakými hlavnými aspektami a pripravujem to, čo dáta, údaje, štatistiky alebo nejaké veci, v ktorých je zmetok, v ktorých sú nejasnosti. A toto urobím aj počas ďalších 20-30 minút, pár prezentácií a potom Ida kedykoľvek mňa môže doplniť, prerušiť, povedať to, čo ona má k tomu povedať. A takýmto spôsobom sa bude odvíjať naše dnešné stretnutie a budeme viacej diskutovať o tejto téme. Pretože vždy treba debatovať, vždy treba diskutovať, to je fakt. Nie dávno pred týmto začiatkom stretnutia sme boli na telefóne a aj vtedy sme si uvedomili, že máme určité body, na ktoré máme odlišný názor. Takže debata sa vždy podporuje, vždy je vítaná. A to je pre mňa jeden z najlepších atribútov vedy, diskusia a čo je najdôležitejšie, meníme svoje postoje,
svoje konanie na základe najlepších dôkazov a vedeckých faktov, ktoré máme k dispozícii a mali by sme byť otvorení, príjmať najnovšie veci od tých najpovolanejších odborníkov. Takže teraz budem zdieľať moju obrazovku, aby ste videli moju prezentáciu. Tak. Udržateľná cesta k lepšiemu zdraviu, výživa pre dlhodobý úspech. Častokrát ľudia výživu berú ako nejaký krátkodobý zásah. Napríklad bol som na dovolenke, alebo boli sviatky, tak teraz potrebujem takýto a takýto režim. A majú pocit, že toto potrebujú krátkodobo robiť a takéto opakované krátkodobé epizódy nezlepšia dlhodobo naše zdravie a nie sú tiež ani dlhodobo udržateľným prístupom pre naše zdravie. A potom sa ľudia možno aj čudujú. Samozrejme, treba sa prispôsobovať, môžu byť rôzne obdobia života. Možno niekedy, keď sme aktívnejší, tak sme štíhlejší, ale celkovo mali by sme mať prístup taký celostný, holistický k nášmu zdraviu, ktorý samozrejme počas roka môžeme prispôsobovať. Nie je toto program na prázdninu alebo na nejaké telo do plaviek alebo na sociálne médiá, ale pre naše dlhodobé zdravie. Takže je tu určitý plán, čo sa týka stavby tela. Existuje tu množstvo nedorozumení, sú tu stovky produktov, ktoré vám sľubujú nové telo, dosiahnete vraj zázračné výsledky za veľmi krátky čas. A toto často vidíme a je to veľmi jednoduché, ako kontrolovať náš metabolizmus, ako celkovo zlepšiť svoje zdravie a práve o tom budeme rozprávať. Rozhodol som sa takto štruktúrovať našu debatu. Najprv si dáme určité nedorozumenia alebo zažité názory, to, čo si ľudia myslia a to, čo o týchto faktoch hovorí veda a vedecký prístup. A budeme to porovnávať. Takže rovnováha energie. Začníme týmto veľkým pojmom a energetický príjem, energetický výdaj. Tomuto sa hovorí aj kalorický príjem a výdaj. To, čo konzumujeme a to, čo spálime, koľko spálime. Takže kalórie, ktoré príjmame, sú z potravín. Z každej potraviny, každá potravina má určitú energetickú hodnotu a teda z nich získavame určité kalórie. Majú makroživiny a mikroživiny, ktoré sú pre nás zdrojom energie. Nazývame to kalórie. To, čo vydáme, ten náš výdaj, to je termický efekt našej aktivity. Čiže pri aktivite vzniká teplo, pri ktorej je príznakom, že spaľujeme kalórie. Nezabudnite, energia sa nedá zničiť, dá sa len meniť. Mení sa forma energie. Čiže jednu formu energie zmeníme na inú formu energie stravou. Stravou indukovaná termogenéza, toto tiež tomuto sa kladie pri veľký dôraz. O tom, čo tu rozprávame my rozprávame, že je potrebné energia na to, aby sa mohla meniť ďalej. Zoberme si nejakú rybu, sú tam tuky, sú tam bielkoviny a táto ryba, povedzme, že má 100 kalórií a 15-20 kalórií môže byť potrebných na to, aby sme ju strávili, sa spotrebuje na strávenie. A toto je tá termogenéza indukovaná stravou. A takisto, keď nejeme, aký to má dopad na náš metabolizmus. A to je metabolizmus v pokoji. To je ten, keď nič nekonzumujeme, koľko naše telo spáli, koľko potrebuje kalórií na to, aby prežilo na tie základné životné pochody počas 24 hodín, keď napríklad ležíme, spíme alebo robíme bežné denné aktivity.
Takže to je ten pokojová miera metabolizmu, je keď ste naozaj v kľude, v pokoji a predsa vtedy spálite kalórie. Takže všeobecné také nedorozumenia, že na kalóriách nezáleží. Žiaľ, na kalóriách záleží a niektorí ľudia sú dokonca posadnutí počítaním kalórií, ale keď sme si vedomí toho, keď sledujeme, čo jeme, čo konzumujeme, tak sami vieme odhadnúť, kedy jeme príliš veľa. A, je to jednoduchá rovnica. To, o čom som pred chvíľou hovoril, keď zoberieme ten pokojový metabolizmus a tú stravu, ktorú jeme, tú termogenézu, ktorá v tele sa deje, keď zjeme viac ako toto, čo je potrebné pre naše telo, tak priberáme. Ak je to práve toľko, tak si svoju hmotnosť udržiavame a keď znížime príjem kalórií oproti potrebe tela, tak vtedy schudneme. A ja ľudí nepodporujem v tom, aby boli úplne posadnutí rátaním kalórií. Ale robiť to v krátkom čase, nejako by sme vedeli, aké máme porcie na tanieri, aby sme vedeli, koľko energie konzumujeme bežne počas dňa, aby sme mali nejakú predstavu o tom, aby sme proste zistili, či máme prebytok kalórií, nedostatok kalórií. Takže môžeme si potom na základe toho prispôsobiť svoje stravovanie podľa našich cieľov. Je dôležité toto pochopiť, vedieť to. Jedna štúdia za druhou ukazuje tento jednoduchý fakt, že keď nemáme žiadnu predstavu o tom, koľko toho zjeme, tak je to rýchla cesta na systematické prejedanie sa, pri veľký príjem kalórií a toto vedie k metabolickému syndrómu, k inzulínovej rezistencii a ďalším veciam, ktoré potom vedú k cukrovke a tak ďalej. A keď chceme schudnúť, základná vec je zabezpečiť, aby sme mali deficit kalorický, ale má to o mnoho viac nuancí. Sú určití zdravotní odborníci, takzvaní, ktorí hovoria, choďte dlhodobo do kalorického deficitu. Ak konzumujete potraviny, ktoré spôsobujú, že podporujú chuť do jedla, spôsobujú to, že chcete jesť viac a viac, tak to nebude fungovať. Sú určité potraviny, ktoré sú vysoké na kalórie, ale majú málo živín a v týchto je problém a toto treba zmeniť. Máme leptín, máme grelin. Grelin je hormón prejedania sa. Tiež závisí od zloženia tela, pomeru svalstva k tukom. Takže vždy je dôležité brať ohľad na potravu, aj na rátanie kalórií, ale tiež aj na to, aby to zjedené jedlo, akým spôsobom, aký má dopad na naše telo. Odhadneme, urobíme si takýto odhad a na základe toho si určíme udržateľné stravovanie. Vďaka zmene aktivít môžeme zmeniť spaľovanie, výdaj energie. Povedzme, na týždeň môžeme vykalkulovať si 3 typy dní. Deň, kedy máme veľmi málo fyzickej aktivity, kedy viacej sedíme, potom taký deň, kedy máme miernu aktivitu a potom aktívny deň, kedy cvičíme, napríklad 2-krát denne cvičíme, to sú tie aktívne dni. A podľa toho prispôsobíme príjem kalórií. A chudnutie. Ak ste si porátali kalórie, potrebujete schudnúť, odhadli ste príjem kalórií, napríklad 1250 kalórií, najlepšie tempo, ako schudnúť, je 10 až 15%. A keď chcete pribrať, tak vtedy zvýšite počet, pozor, nie uhľohydrátov, nie objem uhľohydrátov, ale práve proteínov a tukov. A dávajte pozor aj na svoj príjem kalórií. Takže sledujte svoje stravovanie, môžete na to použiť dokonca aj aplikácie. Vážte si jedlo napríklad, teda na vážici. A
týmto získate taký prehľad, pretože nemôžeme kalórie rátať po celý život. To by bol príšerný život, prakticky nerealizovateľné by to bolo, pretože je potrebné jednoducho si o tomto urobiť prehľad, urobiť to krátkodobo a naučiť sa to. Takže kvantifikovať veci je prvá vec. Teraz sa pozrieme na štruktúru nášho stravovania a na načasovanie stravovania. Hovoríme o určitom, na základe cirkadiánneho rytmu, hovoríme o určitom rytme, ktorý súvisí s prirodzeným rytmom nášho organizmu. A sú určité rytmy, ktoré nám prinesú úspech a iné, ktoré nám prinesú skôr zlyhanie alebo bránia nášmu pokroku. Pozrime sa na stravovacie okno. Nemáme čas veľmi dlho rozprávať o prerušovanom pôste, ale iste už túto myšlienku poznáte. Ja vás podporujem, aby ste sa zamysleli, aké máte stravovacie okno. V rámci akého stravovacieho okna sa stravujete. Ja som fanúšikom a podporovateľom toho, že 8 hodín jesť a 16 hodín denne hladovať alebo nejesť. Teda. Takže toto má veľmi veľký účinok a dopad na našu tráviacu sústavu a hormonálnu sústavu a pomáha nám to efektívne mať pod kontrolou to, čo jeme a aké množstva jeme. Takže mala by to byť taká rutina, keď sa pozrieme na štruktúru stravovania a okno stravovacie. Takže povedzme okolo 11. Taký príklad. Okolo 11. môžeme mať raňajky, o 2 hodiny neskôr obed, okolo 13. Okolo 15. si dáme niečo malé, o 17:30 večeru a ešte o 19. si môžeme dať nejaký snack. Čiže máme 3 hlavné jedlá a 2-krát niečo menšie počas dňa a takto sme dodržali metabolické okno. Tiež sme si urobili určitý prehľad o tom, koľko kalórií prijímame. A toto je dlhodobo udržateľný prístup. Veľa ľudí sa ma pýta na prerušovaný pôst. Pre mňa je toto veľmi efektívny spôsob, ako skombinovať tieto dva. Mať správnu štruktúru stravovania, správne množstva, aby sme zabezpečili, že nepreťažujeme náš tráviaci systém, náš žalúdok, pretože to potom neprináša dobré výsledky. Čiže určitú systematickosť priniesť do stravovania. Vo všeobecnosti zase sa verí, že raňajky sú najdôležitejším jedlom dňa. V podstate je to pravda, ale štúdie ukazujú, že ľudia, ktorí vynechávajú raňajky, zvyčajne sa potom prejedajú počas dňa. Ale je to o nastavení mysle. Raňajky neznamenajú to, že musíte vstať a najesť sa o 7 ráno. Ide o to, že breakfast, po anglicky základ slova, znamená prerušenie toho pôstu, teda toho obdobia nejedenia. V noci od večera cez noc nejeme a potom prichádza to prvé jedlo, ktoré by malo byť dostatočne výživné a ním prerušíme to hladovanie nočné. Napríklad môžeme si pokojne dať tie raňajky o 11. cez deň, ale dôležité nie je dôležité to, že len oddiaľujete raňajky. To má síce pozitívny efekt, ale z čoho pozostávajú tie raňajky, to je ešte dôležitejšie. A práve preto vynechávanie raňajok vedie k veľmi zlým výsledkom, pretože keď prerušujeme to obdobie nejedenia počas noci, je veľmi dôležité zobrať si nejaké kvalitné zložené uhľohydráty a takisto bielkoviny. Môžeme si dať nejakú osenú kašu s banánom, s chia semiačkami, s niečím hodnotným. To je hodnotná strava a tá nás potom nepovedie k tomu, že budeme, alebo môžeme mať miešané vajcia s avokádom, proteíny, esenciálne tuky, zložité uhľohydráty, vláknina. Aj to je vynikajúce. A to, že sme to zjedli o 11. nie je také dôležité ako to, čo sme zjedli. Tiež sa hovorí, že nejesť pred spaním, pretože sa z toho priberá. My však vieme, že že jedenie pred spánkom má fyziologický dopad na oxidáciu tuku, na tukové zásoby a na zvyšovanie tukových zásob tela. Samozrejme, nechceme propagovať jedenie neskoro pred jedlom,
hovoríme o, o jedení po 21. 22. hodine. A často počúvame, že takéto časovo obmedzené jedenie, teda ten prerušovaný pôst alebo prerušovaná hladovka, že poškodzuje naše telo. Nie je to pravda, má to pozitívny vplyv na tráviaci systém, hormonálny systém, na náš mikrobióm v našich črevách a takisto pomáha udržiavať telesnú hmotnosť aj ďalšie parametre, cukor, cholesterol v krvi. A žiadne vedecké dôkazy nepodporujú to, že by to bolo škodlivé pre nás. Ale práve naopak ukazuje to benefity tohto procesu. Takže tu som pripravil niekoľko praktických rád. Môžeme sa pozrieť na cirkadiánny rytmus. Keď sa prebudíme skoro ráno, začína nám stúpať teplota telesného jadra, je vysoká hladina stresových hormónov v našom tele je výborné nechať toto odznieť, nekonzumovať jedlo hneď veľmi skoro ráno po prebudení. Ľudia, ktorí pracujú cez noc alebo pracujú na smeny, tam je to trošku iné. Ak potrebujú o tom čase zjesť, lebo potrebujú energiu, tak musia. Potom ale dáme si niečo uprostred dňa. O jednej je najväčší spike grelínu, čiže to je ten hormón hladu. Potom neskoro popoludní medzi 2. a 6. Je zvýšená hladina inzulínu, o 6. večer opäť grelínu. A medzi 4. a 2. v noci sa dvíha hladina leptínu a medzi 10. večer a 10. dopoludnia je zvýšená hladina melatonínu. No a práve vtedy je tá doba, kedy môžeme kvalitne spať. Keď sa pozrieme na tento rytmus, môžeme s týmito informáciami spracovať buď v súlade s nimi, alebo ísť proti ním. A treba si nájsť takú rutinu, ktorá čo najlepšie zodpovedá tomuto prirodzenému cirkadiánemu rytmu nášho organizmu, aby sme nespôsobovali telu stres. Budeme sa snažiť nerobiť veci, ktoré ho narúšajú, ale robiť tie, ktoré ho podporujú a sú v ním v súlade. Veľmi dôležitá rada pre dobré zdravie je mať pod kontrolou telesnú hmotnosť a to dosiahneme kvalitným spánkom každý deň. A robili sa rôzne výskumy, kde sa porovnával príjem kalórií voči spánku, pohyb voči spánku. Ak človek nemá 6 až 8 hodín spánku denne, tak to má o mnoho väčší dopad ako strava, ako cvičenie na naše zdravie a na našu telesnú hmotnosť. Keď máme stres, keď nie sme vyspatí, tak vtedy je veľký stres na traviaci systém aj na hladiny hormónov. Počas spánku sa dokáže regenerovať celé naše telo a vlastne zresetovať sa. Prejdime si niektoré makroživiny. Medzi ne patria bielkoviny, tuky a uhľohydráty. A viem, nie je na tom nič zložité. Tá myšlienka je pomerne jednoduchá. Verím, že to chápete. Proteíny. Väčšina ľudí nechápe toto správne. Ľudia často jedia príliš veľa bielkovín, najmä tí, ktorí cvičia, ako to vidíme na sociálnych sieťach. Nemusíme byť šialenci proteínoví, toto je veľké nedorozumenie. Nie je to pravda. Proteíny sú potrebné na rast a udržanie svalovej hmoty a s vekom pre ľudí počas procesu starnutia je veľmi dôležité, aby si zachovali samostatnosť, a to aj pohybovú samostatnosť, teda je potrebné udržiavať si s vekom svalovú hmotu, aby sme boli aktívni. A dôležité, práve na tento proces sú dôležité proteíny a nie len to, ale aj na mozog a fungovanie nervovej sústavy. A ľudia často hovoria, že nadmerný príjem proteínom nedokáže ich telo absorbovať. A tiež sa hovorí, že na budovanie svalov musíme brať proteínové výživové doplnky. Nie sú žiadne dôkazy na to, že
Príjem potravín závisí od životného štýlu, od miery aktivity, napríklad aj od toho, koľko sexu od pohlavia teda, akého pohlavia človek je, akým aktívnym životom, či cvičí. Je to veľmi, veľmi individuálne, je to veľmi um, špecifické a dajú sa proteíny získať s dobrou, kvalitnou stravou, vyváženou stravou a tá je základom všetkého, čo robíme. A doplnky výživy treba brať veľmi inteligentne, aby sme nejaké nedostatky doplnili. V tej správnej strave nedostatky niektorých živín doplňame doplnkami živiny, ale potravinovými doplnkami, ale tie nemôžu byť náhradou stravy. Ak nedokážeme prijať dostatok proteínov v strave, tak vtedy má význam užívať doplnky výživy podproteínové. A toto má opodstatnenie. Takže koľko? Máme tu 25 až 40 gramov na jednu porciu jedla u väčšiny ľudí. My vieme, jedna štúdia po druhej nám ukazuje, že najefektívne je 0,4 gramu proteínov na kilogram vašej telesnej hmoty na jedno jedlo, na porciu jedla. To je najefektívnejšie na základe trávenia, absorpcie. Toto je ten správny pomer. Nemôžem vám povedať toľko a toľko berte, ale nepoznám vašu telesnú masu, body mass index, ale toto je to najdôležitejšie číslo. A tu vidíme niekoľko príkladov. Aké typy proteínov? Dôležitá je ich kvalita. Nie všetko je rovnocenné. Kvalitu si zapamätajte. Ak si máte niečo zapamätať a vziať z tohto slajdu, tak je to kvalita. Kvalita potravín má oveľa väčší vplyv ako množstvo. Ak je správna kvalita, ak nie je správna kvalita, tak kvantitou to nenahradíme prakticky. Ďalšia kategória makroživín sú tuky. A niektoré marketingové inštitúty presvedčili populáciu na celom svete, že tuky sú nezdravé. A to nie je pravda. Závisí iste, či hovoríme o nasýtených alebo nenasýtených tukoch. A toto má práve vplyv na našu výkonnosť a nie je dobré. Tuky sú pre nás kľúčové a nezodpovedajú za vytváranie tukových zásob tak ako príjem cukrov. Hovorí sa, že nízkotučná verzia potravín je pre nás lepšia, ale to nie je pravda. Často sú tieto potraviny plné cukrov, plné nejakých ďalších látok dodatočných, konzervantov a podobne, dochucovadiel, ktoré zaťažujú náš systém. A takisto, že nasýtené tuky, nasýtené mastné kyseliny sú vždy škodlivé. To tiež nie je celkom pravda. Zvýšená miera príjmu PUFA a MUFA kyselín, čiže polynasytených, mononasytených kyselín, bola spojená so znížením rizika úmrtia na kardiovaskulárne ochorenia. A keď sa pozrieme na nasytené tuky, keď ich máme z kvalitných prírodných zdrojov potravinových, tak a porovnáme to s veľmi výrazne spracovanými, priemyselne spracovanými potravinami, vždy vyhrávajú tie prírodné, hoci sú tučnejšie. Môžeme naberať tuky z kvalitných mliečnych výrobkov, ukazuje sa, že toto nevedie, pokiaľ sú z dobrých, kvalitných zdrojov, prírodných zdrojov, nevedie to k problémom s krvným tlakom, napríklad so zvýšenou hladinou cholesterolu. Na začiatku som rozprával, že prečo je dôležité to, čo jeme, a
my máme určitý motor, ktorý musíme hnať, ktorý potrebuje kvalitnú stravu na to, aby všetko fungovalo a toto je veľmi dôležité. Veľmi dôležité je príjmať stravu z nespracovaných potravín, prírodných potravín, čo najmenej spracovaných a k tomu dodávať inteligentne. Dodávať doplnky výživy, aby sme doplnili to, čo v tejto svojej vyváženej strave nemáme a nedokážeme mať z rôznych dôvodov. Keď sa pozrieme na tuky, a porovnáme nespracované a spracované potraviny, je v tom veľký rozdiel. Tuky, keď sa na ne pozrieme, tie, čo sú v prírodnej forme nespracované, majú úplne iný vplyv na naše telo a úplne iné biochemické procesy ako tie, ktoré sú priemyselne spracované. Takže podľa Nordic, podľa odporúčaní na rok 2023, ktoré brali do úvahy aj environmentálne aspekty, hovoria, že celkovo 25 až 40 celkového príjmu by mali tvoriť tuky. Nasýtené tuky majú menej ako 10% a transnasýtené tuky čo najmenšej miere príjmať. Keď sa pozrieme na tieto percentá, nezabudnite, 1 gram je ako dvojnásobné množstvo podľa toho, či ide o nasýtené alebo nenasýtené tuky. Potom typ a kvalita jedla, nasýtené tuky z kvalitných, plnotučných mliečnych výrobkov sú veľmi dôležité. Potom nespracované červené mäso, tmavá čokoláda, potom ryby samozrejme, orechy, avokádo, olivový olej. No a okrem rýb potom ešte rôzne semiačka, oriešky, ktoré sú bohaté na polynasýtené tuky. A kľúčové je načasovanie, správne to rozdeliť počas celého dňa a omega-3, omega-6, alfa-linolovú kyselinu a tak ďalej. A tieto je vhodné užívať po cvičení. A toto robia organizácie, ktoré sa sústredia na rôzne športové stratégie. Toto sú tie odporúčania. Ľudia často konzumujú príliš veľa omega-6 mastných kyselín a oponujú tomu. No a potom pridávajú aj omega-3 mastné kyseliny ako stratégiu na regeneráciu po cvičení. Keď sa pozrieme na uhľohydráty, tak sa pozrieme na také všeobecne vžité názory. Jedenie uhľohydrátov vedie k priberaniu. Keď sme sa pozreli na také dni, kedy ľudia mali dni bez uhľohydrátov úplne, a to sme videli na sociálnych sieťach, ľudia, ktorí cvičili, veľmi tvrdo cvičili, a mysleli si, že čím tvrdšie cvičíme, tým je to lepšie a nejedli žiadne uhľohydráty. Cvičenia boli ťažké, potom mali problém vyhybať sa uhľohydrátov. Tie sú tiež ale dôležité, tie nám zabezpečujú výkonnosť, najmä pri vysoko náročných cvičeniach a majú veľké benefity. Keď sa pozrieme na tuky, na bielkoviny, tak ako v ich prípade existujú aj lepšie uhľohydráty a horšie v úvodzovkách. Tie, ktoré sú plné vlákniny, sú žiaduce, tie, ktoré obsahujú zložené tuky, zložené reťazce, tak tie sú vhodné naozaj. Nezmysel je aj to, že strava, ktorá obsahuje málo uhľohydrátov, je zdravá. Sú veľmi dôležité pre náš mozog, pre nervovú sústavu, ale tu tiež musíme dbať na kvalitu, na kvalitné zdroje zložených uhľohydrátov a vyhýbať sa naozaj rafinovanému cukru a takým prázdnym kalóriám z uhľohydrátov. Zredukujte svoju závislosť na cukre. Ak často jete upravené potraviny a prejdete k menej upraveným, k prírodným potravinám, tak je to veľký krok dopredu. Dbajte na kvalitu, mente ich za vysokokvalitné uhľohydráty.
A čo sa týka fyziologickej interakcie, to je osoba, ktorá má nadváhu, metabolický syndrom a diabetes druhého typu. Ak úplne zníži príjem rafinovaných tukov, tak veľmi, veľmi rýchlo to má dopad na glykemický index, samozrejme, a na zlepšenie stravy. Mohlo by sa to zdať ako vhodná intervencia. Takomto prípade napríklad môžeme mať 6 až 8 týždňov takých, že takto rapidne znížime rafinované tuky a sústredíme sa na tie lepšie varianty, kvalitné, zložité tuky, zložené tuky. Keď som pracoval na klinike, tak sme robili také zásahy nutričné u ľudí, ktorí mali extrémny prípad zdravotný a toto naozaj v prípade extrémnych takých opatrení je dôležité byť pod dozorom odborníkom. Sú to veľmi krátkodobé veci a potrebujeme naozaj ich mať pod kontrolou. Dajú sa krátkodobo robiť pod dozorom takých ľudí, ako som napríklad ja, ktorý som sa na to špecializoval. A potom je ale potrebné vytvoriť naozaj udržateľný systém, ktorý sa dá aplikovať a udržať počas celého života. Najlepšia je udržateľná cesta a mať kvalitné uhlohydráty je najlepšia cesta ku zdraviu a k manažmentu stravovania. Takže prečo ľudia ľahko skočia na nízkocukrovú dietu je, že sa to zdá veľmi jednoduché. Mali by sme príjmať 4 gramy na kilogram telesnej hmotnosti a podľa toho, či človek cvičí, či robí vysokofrekvenčné cvičenia každý deň. Takže môžete mať dní, kedy príjmete viac, kedy príjmete menej, ak hráte nejaké športy, ak robíte basketbal, hokej a takéto tenis, takéto športy, tak znesiete aj naozaj 2 až 4 gramu na kilogram hmotnosti, ale prioritizujte kvalitné zdroje uhľohydrátov. Priamo zo záhrady alebo to, čo je najmenej spracované. Pomalé uhľohydráty, zložené uhľohydráty. A timing, teda načasovanie je veľmi dôležité, kedy to počas dňa zjeme, najmä vtedy, keď sme najaktívnejší. I hneď pred alebo po cvičení alebo deň pred nejakým športovým výkonom a minimalizovať užívanie uhľohydrátov tesne po prebudení alebo tesne pred spánkom. A teraz sa pozrieme na mikroživiny a na doplnky výživy. A teraz skúsim sa odpojiť so zdieľaním. Tak. Ida, teraz odozdávam slovo tebe. Zostáva nám 18 minút. Ľudia môžu písať otázky do chatu. Ja ich budem sledovať, ale Ida, prosím, skomentuj to, čo som ja povedal a ak pokojne aj môžeš mi dať výzvu nejakú alebo spochybniť tieto moje výroky. Ja s tým všetkým súhlasím. Pre mnohých ľudí sú tieto informácie nové a môžu písať aj otázky. Videla som pozitívnu spätnú väzbu v čete. Súhlasím s väčšinou z toho, čo si povedal, ale možno by som sa sústredila viac na fakty. Keď odporúčame rátanie kalórií, to závisí na osobe, ktorej túto techniku odporúčame. A chcem zdôrazniť dôležitosť toho, aby sme nerátali kalórie u detí,
v strave detí, pretože oni rastú, potrebujú byť a získať si zdravý vzťah k stravovaniu. Ja keď spolupracujem so športovcami, zvyčajne im prosím, aby si robili taký denník stravovací, aby zapisovali všetko, čo konzumujú počas 3 dní až týždňa a dôvod, prečo toto robím, nie kvôli kalóriám, ale chcem, ako si ty rozprával pri slajdoch, chcem, aby si viac uvedomovali, čo jedia, kde nájdeme dobré kvalitné proteíny. Pozrú sa a ľudia potrebujú si sledovať popis zloženia na potravinách a keď poviem ľuďom, že potrebujú užívať viac proteínov, napríklad na základe záznamov, alebo viac uhľohydrátov, keď si zoberieme napríklad jablko, mnohí, mnohí ľudia majú problémy dostať do tela správny pomer makroživín, preto lebo cvičia veľa hodín do týždňa športovci a preto neužívajú dostatok proteínov a to sú hlavne športovci, mladí ľudia, ktorí sú ešte vo vývoji 18-21 rokov. Áno, s tým súhlasím. A chcela by som aj trošku viac porozprávať o čase, kedy rátame kalórie. Veľa mladých ľudí sa dokáže veľmi do toho pustiť do rátania kalórií a ako priatelia alebo ich rodičia byť, dávať pozor na to, aby, ako by som to správne povedala, ale mali by sme sami mať na pozore, keď to robia deti dlho, aby sa to nezvrhlo k nesprávnemu vzťahu k jedlu u týchto mladých ľudí. Počas určitého časového úseku, aby sme mali viacej vedomostí o tom, ako sa stravujeme, tak to má význam, ale isto nie dlhodobo. Áno, súhlasím, o tomto sme sa už rozprávali, že je to hotové umenie a tu práve ide o to, aký dopad to má na deti a mladých, aby si vytvorili správny prístup k stravovaniu už v detstve. A ak sa deti naučia o potravinách, že si majú sledovať zloženie, čo to obsahuje a že podľa toho si určujeme, či je to vhodné pre nás, alebo nie je vhodné, tak toto môže vytvoriť problém. Generácia ľudí začína byť taká posadnutá jedlom a stravovaním a je to veľmi kontroverzné samozrejme. Máme tu systém a ten systém, ako sa označujú potraviny a ich zloženie po celom svete je hrozný, priam hrozivý. A to, čo robíme, tak treba naozaj veľmi pozitívnym spôsobom vysvetľovať tieto veci mladým ľuďom a s veľkou opatrnosťou, pretože deti sú veľmi ľahko ovplyvniteľné a ide tu aj celosvetový narratív o tomto a ľahko to chytí tých detí, ľahko sa chytia deti do pasce. A máš pravdu viac zdôrazniť to pri prezentácii. Ale chcel by som sa ťa spýtať na tých športovcov. Ja som pracoval so športovcami, ľudia často hovorili, napríklad, čo robia futbalové týmy? Ida, ty máš s týmto skúsenosti. My všetci nežijeme život ako futbalisti, ako vrcholoví športovci a snažiť sa kopírovať stravovanie takýchto športovcov, keď žijeme ako normálny život, s normálnou aktivitou, tak je veľmi zlý spôsob, ako sa postaviť k tomu, čo ty na toto povieš, aký máš na to názor. Áno, my nežijeme ako títo vrcholoví športovci a moja skúsenosť je, že oni žijú ako my. Takže ich problémy, oni sa stretávajú s problémami so stravovaním takými problémami ako aj my ostatní. Ja mám množstvo príkladov športovcov, ktorí jedia toľko
spracovaných potravín ako zvyšok populácie a nedosahujú potreby vitamínov, minerálov, esenciálnych živín, aj keď jedia dvakrát také množstvo, ako jeme my ostatní, čo sa týka kalórií. Takže napriek tomu, že jedia oveľa viac jedla, tak ich telo nemá dostatok a potrebné množstvo živín. A to je veľmi zaujímavé. Potrebujú začať tam, kde my, ostatní ľudia, musíme sa sústrediť na tie základy, mať kvalitné potraviny z prírodných zdrojov, čo najmenej spracovaných chemicky, aby sme získali tie esenciálne životne dôležité živiny. A keď budeme mať dobré základy, môžeme sa rozprávať u športovcov o to, že sa sústredíme na špecifické napríklad kofeín alebo načasovanie jedla, koľko by sa mali, čo by mali jesť pred, po zápase, ale základy musia byť správne vybudované, až potom môžeme riešiť ostatné veci. Väčšinu času, možno až 80% času sa snažím vysvetľovať význam zdravej stravy pre športovcov a pomáham im nájsť riešenia, aby boli zodpovední za svoje stravovanie, za svoje voľby, ktoré v bežnom živote robia. A zvyšných 20% je o stravovaní počas tréningu, pred zápasom a týchto špecifických vecí, čo majú robiť na regeneráciu a tak ďalej, podľa ich špecifických cieľov. Áno, a ja mám podobnú skúsenosť a ja nechcem sa tomu až tak veľa venovať, ale teraz, keďže tu máme teba ako hostia, akú úlohu má doplňanie živín, čo sa týka prístupu k udržateľnému stravovaniu? Akú úlohu, kde sa v tomto nachádza doplňanie, doplnky výživy? V modernom stravovaní vieme, že potrebujeme doplnky výživy v tej základnej strave našej, pretože len zo samotnej stravy nezískame to, čo nám treba. Tak ako si ty vysvetľoval, 50 až 60% našej potravy tvoria spracované potraviny. Takže živiny v tejto strave chýbajú a my ich potrebujeme doplňať. V Zinzine máme základy a základom je zdravotný protokol, aby sme mali správny mikrobióm a sústredenie sa na imunitnú sústavu. Tam začínam vždy. A potom je množstvo doplnkov výživy, ktoré máme v Zinzine, ktoré zapadajú do zdravého životného štýlu. Napríklad Lean shake na chudnutie. Ten je úžasný, dobre chutí a nie je to čo všade vidíte, že máte kvalitný produkt a zároveň veľmi dobre chutí a Lean Shake spája tieto dva atribúty. Je to produkt na management hmotnosti v prípade, že ho nahradíte ním jedno jedlo denne týmto shakeom. Alebo nahradíte 2 porcie jedla denne v prípade, že chcete zredukovať hmotnosť. Chcem zdôrazniť ešte jednu vec, keď sme už pri manažmente hmotnosti, a to je význam sústredenia sa na zinobiotik v našej strave, pretože to je veľmi dôležité na udržiavanie hmotnosti. Pomáha nám redukovať tie výkyvy hladiny cukru v krvi. Napríklad jedlo, ktoré má 50 alebo 40 uhľohydrátov, po takomto jedle sa nám zníži potreba vlčieho hladu. Takže ak my máme v krvi neustále výkyvy cukru, ak sa hladina cukru ide hore-dole, tak vtedy cítime vlčí hlad a potrebu prejedať sa. Toto je veľmi zaujímavé, keď sa pozrieme na príjem vlákniny v našej potrave, keď sa pozrieme na dietetickú vlákninu, pozrieme sa na ľudí v Európe, Austrálii, v Severnej Amerike. My tu máme len 50% odporúčanej dennej dávky vlákniny denne, takže ľuďom chýba až 50% vlákniny a keď sa pozrieme,
aký to má dopad na glykemický index a na tú amplitúdu, na tie výkyvy cukru. Zinobiotik je doslova, naozaj musím súhlasiť s tým, že to je súčasť základov stravovania, pretože čelíme mnohým výzvam dnes finančne, alebo dostupnosť určitých typov potravín, alebo napríklad chuťovo im nechutia ovocie, zelenina, nevedia, ako zapracovať zdroje vlákniny do denného stravovania. Neviem, či sme hovorili už o lean shakeu, neviem, kedy sme o ňom naposledy rozprávali o ňom. A ako si spomínala, ja ho užívam každý deň. Neprejde deň bez lean shakeu u mňa. Ak človek športuje, tak je to skvelý doplnok po tréningu. Ak chceme kvantifikovať to, čo konzumujeme, tak toto nám poskytuje také základné vitamíny, minerály a kalórie presne počítateľné, ktoré si vieme rozrátať pre naše telo. Bielkoviny a ostatné živiny. Nerozprávame o tom dostatočne. Som rád, že si toto predniesla. Zdravotný protokol naozaj podporuje zdravé stravovanie. Mohli by sme rozšíriť zdravotný protokol. Možno by mal mať ešte 4. pilier, pretože naozaj toto je dobré na zamyslenie sa, zamyslieť sa nad tým. Akú radu by si dala ľuďom, s ktorými spolupracuješ, športovcom alebo všeobecne populácii, čo sa týka výberu doplnkových živí? Ako by si povedala niekomu? Toto je dôležité. Čo je to dôležité? To je veľmi dobrá otázka a je to veľmi individuálne. A ako by som to odpovedala konkrétnemu človeku, závisí to od stravy. Ako všetci vieme, máme mnoho deficitov a nerovnováhy, keď hovoríme o našom tele, a závisí to od... Dobre, tak držme sa dnešnej témy udržateľnosti. Ľudia majú predsavzatia po novom roku, chcú robiť pozitívne zmeny. U mnohých to znamená aj udržiavanie hmotnosti, schudnutie. Takže človek povie, toto je moje stravovanie, 50-60% spracovaných potravín. Aké by boli 2 najdôležitejšie tipy, ktoré by si dala takémuto človeku? Začni týmto a týmto. Vieme, že ľudia ktorí inklinujú k obezite, majú kalorický prebytok, príjem. Najdôležitejšie pre nich je zabezpečiť negatívnu energetickú rovnováhu, čiže menej energie konzumovať, ako využívame cez deň, ako spálime cez deň. Takže toto je prvá priorita, najdôležitejšia a dá sa to veľmi jednoducho. Nahraďte jedno jedlo lean shakeom počas dňa na udržanie hmotnosti a na chudnutie nahraďte 2 jedlá lean shakeom a sústredila by som sa aj na tú druhú stránku. Viac pohybu, viac cvičenia, viac fyzického pohybu počas dňa a vieme samozrejme, že zdravotný protokol je vhodný pre všetkých ľudí, ktorí prídu na kliniku, za mnou, za tebou, Colin, pretože vieme, že stretávame sa s rovnakými výzvami, či už sme športovci, alebo len bežní ľudia. Takže mal som niečo povedať na začiatku, ale presne to, čo si mi ty povedala, mi to pripomenulo. Zredukovať príjem energie, ale nie príjem živín. Ľudia, keď začnú redukovať množstvo potraví, tak to robia veľmi slepo a
vyhľadujú svoje telo o základné živiny, výživové parametre. A toto je veľmi dôležité. Toto je tiež dôležité, o čom by sme mali v budúcnosti určite rozprávať. A naozaj to je to najdôležitejšie, čo si ľudia môžu z dnešného stretnutia zobrať. Chcem zdôrazniť naozaj to, čo si na začiatku povedal o udržateľných zmenách a od konzistencii v tom, čo robíme. A tu ide o zmeny v životnom štýle, Colin, nie o nejaké periodické zmeny, len čiastočné zmeny. Treba zabezpečiť, aby pozitívne zmeny, ktoré aplikujeme, boli udržateľné, aby sme ich dokázali dlhodobo robiť. Takže nezačínajme príliš tak hypovať sa, ale začníme robiť malé jednotlivé kroky, jednu pozitívnu zmenu za druhou. Keď už sa nám tento návyk stane, táto zmena stane návykom, tak môžeme implementovať ďalší, takže robiť krok po kroku malé zmeny a keď sa pozrieme ku koncu roka, tak to môže mať veľký dopad a budeme s tým spokojní a budú to zmeny, ktoré sú naozaj udržateľné. To je perfektné, to je úžasné posolstvo na záver. Máme pár otázok a ja odpoviem len veľmi rýchlo na dve. Toto je perfektné. Krok za krokom k udržateľnému úspechu. Ako je jedno, čo dosiahneme za týždeň, za mesiac, ale keď budeme po malých krokoch pokračovať, tak takto o rok budeme ohodnotiť svoje zmeny. Takže niekto napísal, a čo káva ráno? Ak si dáte ráno čiernu kávu, nie je problém, tam nie je priveľa kofeínu. Čiernu kávu ráno tá nepreruší to obdobie hľadovania alebo hľadovky nočnej, takže to by nemal byť problém. A niekto sa spýtal na stres a stresové hormóny a čo to vlastne znamená pri udržaní hmotnosti. Tieto majú veľký vplyv na hmotnosť, preto ja osobne by som dbal na to a balance oil by som dával ako základ stratégie pri tomto, aj z krátkodobého, aj z dlhodobého hľadiska. A ďalšia otázka bola, ktorá sa týkala, ako sa mení náš apetit, chuť do jedla s vekom. A naozaj jedna z veľkých zmien je, keďže nedokážeme udržiavať vekom svalovú hmotu, tak nám klesá metabolické, čiže naše telo potrebuje menej kategórií, dokáže spáliť menej kalórií, takže buďme vekom aktívni, udržiavajme si svalovú hmotu, aktivitu, pohyb. A toto je kľúčové. Buďte hladní na každej úrovni, aj po vedomostiach, aj na tej fyzickej. Ida, ďakujem veľmi pekne aj vám všetkým za to, že ste tu boli, že ste si vypočuli tieto informácie, ktoré sme vám chceli odovzdať. A stretneme sa o 2 mesiace a dovtedy buďte zdraví, majte sa dobre, buďte láskaví voči sebe, majte sa a uvidíme sa o 2 mesiace. Ďakujem.